Minulý rok sme tu už boli na chate, lebo mali sme takú akciu v spolupráci so spoločnosťou Milana Rastislava Štefánika. Mali sme na škole celodennú aktivitu, aby sme sa dozvedeli o tomto slávnom Slovákovi. A pani Števka Zvarová, naša kolegyňa telocvikárka, mala nápad, že poďme v rámci tejto akcie vyniesť drevo na Štefáničku na chatu. Tak sme sa rozhodli teda, že do toho pôjdeme. Boli sme s osmakmi, ktorí majú turistický krúžok a vyniesli sme drevo minulý rok. A tento rok tu máme žiakov zo Španielska, z Malorky, zo Slovinska, z dedinky Zagradec a učiteľov z Poľska, z mesta Čeľač. Tak sme sa rozhodli, že v rámci tohto Erasmus týždňa, Erasmus Mobility, vyniesieme takisto drevo na chatu. Pretože téma projektu je well-being, šport, enviro a samozrejme dobrovoľníctvo. Ľahké to je, nie? No jasno. Ale on niesol, minulý rok to niesol pekne. Je to super, je výborné počasie. Jedna skupina je už pri nás, druhá za chvíľku príde, takže super, tešíme sa. ¿Estás bien? Bien. Sí? Yes. Just put it like me, so take it off. Drink some water. Turistický krúžok vlastne vediem teraz druhý rok a takisto robievame pre žiakov 8. ročníka turistický kurz. 4 dní, vždycky ideme niekde Súľov, Vysoké Tatry, teraz máme Terchovú, takže uvidíme kam na ďalší výjazd. Čo hovoríš, ťažké? Ale nie je úplne v pohode. V rámci krúžku nie je veľa detí prihlásených, ale chodí tak 8 až 10 detí. Pridávajú sa aj rodičia, teraz nás bolo na poslednej túre asi 16. Boli sme vo Veľkej Fatre, Hrebeňovku, Krížnu až po Plosku a schádzali sme do Revúc, takže sú veľmi radi, tešia sa, stále otravujú. Keď zídeme z jednej túry, tak už sa pýtajú, kam ideme na ďalšiu, takže baví ich to a som rada, že vlastne mnohé deti to vedie k tomu pohybu, k tej prírode našej krásnej slovenskej, takže to je ako taký bonus, že vlastne ja mám sama rada veľmi hory a teší ma, keď dokážem prilákať k týmto horám aj tú mladšiu generáciu, teda tie decká. Výborne to ide, dneska to dáme všetci. Behom to nedáte? Behom dneska nie. Ak mi zoberete ten ruksak, tak to behom dám. Každoročne býva aktivita Národnej agentúry Erasmus Days, čo je celoeurópska aktivita. Čiže v rámci tohto týždňa robia školy rôzne aktivity, ktoré sú zapojené do projektu Erasmus a toto je takisto jedna z aktivít, ktorú sme si pripravili. Tento týždeň máme u nás žiakov zo Slovenska, tých je 12 s 3 učiteľmi, 6 žiaci z Malorky s 3 učiteľmi a 3 učitelia z Poľska. Asi neviem, či to už sa stane tradíciou našej školy, možno áno, teraz sme tu vlastne druhý rok a boli tu aj teda učitelia, mali sme skupinku z Erasmu, Španielov a Slovincov, no a sme teda zatiahli aj týchto do tej aktivity, že nech sa pozrú na tie naše pekné hory, síce sa nám už zatiahlo, ale ako myslím si, že to bola celkom fajn prechádzka. To si zoberie, na chrbát pôjde robiť rozhovor do telky. Dobrá motivácia. Ja vám... Ešte mi ten kameň mal. Hej? Točia. Kiko. Ja ty máš 10, ja som zavudol. Som rád, že som odniesol aspoň viac. Bolo mi to Patrika, bolo to veľmi ťažké. To bereš? Nie, naopak. Ha? Ja. No čo? Nie je to také zlé, ako som si myslel.
Poď. Fakt? No. Len počkej. Dobre. Presne to som si myslel, keď som sa díval na niekoho, kto to nesie. A ja som to nemal. To Ale nie drevo, nie drevo, rameno. Rameno? Také zlo, až tak. To už ty vieš. Daj mi ruksak. Ja si berem. Ruksak Ale je dobré. môj, nie. Drevo v pohode? No drevo je dobré, drevo je vynikajúce. To sa zväzie, nesie. Drevo je v pohode. A my s ním. So we are here on Erasmus Exchange. We're here with 12 students, and actually our project is about getting children healthier, more active. So this opportunity to climb the mountain and do some voluntary work is actually great. Some children like it better, some not, but it's a great opportunity to I don't know, spend some time together with their new friends, and it was great. We are here with 6 students that they are in host families, and I think that they like it a lot because we are working in a project about environment, and I think that this walk up the hill was a good activity to do with them. Ako ide to? Paráda. Je tu strašne krásne, len teraz je mlha, ale bolo strašne teplúčko, keď sme išli hore. A zvládla som to, bola som medzi prvými, ale bolo to dosť náročné. Bolo to super. Bavilo nás to celkom. A máme čaj na konci, čiže o to lepšie. Bolo to výborné. Počasie nám vyšlo. Teraz už až tak nie, ale celá cesta bola výborná. Aj dreva sme odniesli a bolo super. Bolo super. Počasie vyšlo dobre, ale teraz bohužiaľ už nie. Ale pôjdeme ešte naspäť. Super. It was long, but it was really beautiful, and the whole country is really beautiful. Yeah, it's beautiful. I like this trip because it's like a great experience. In Mallorca we haven't this weather. It's more hot, and yeah, the Erasmus was really good. Yeah, I really enjoyed here in Slovakia. It was a very different experience, a very different culture. Many things that we have seen that are not in our country, and yeah, we have enjoyed a lot this country in Erasmus.